Ako sa pustiť do budovania finančného majetku? Aj v dnešnej dobe nemá veľa ľudí dostatok vedomostí o spravovaní financií, o možnostiach v oblasti investícií a o dlhodobom finančnom plánovaní. Nečakané výdavky alebo životné udalosti, ako sú zdravotné problémy, strata zamestnania a príjmu, sú častým dôvodom, prečo všetky bežné finančné stratégie nefungujú. Ak sa k tomu pridá aj nedostatok disciplíny pri riadení financií, ako je napríklad nadmerné míňanie či nevenovanie pozornosti sporeniu, často siahajú po rýchlych riešeniach, čo vedie k ďalšiemu zadlženiu a postupnému finančnému prepadu. O tom, čo znamená v praktickom živote pojem finančná gramotnosť, dlhodobé budovanie majetku, finančná sloboda a o možnostiach postupného budovania majetku mladých ľudí už počas štúdia na vysokej škole sa budeme bližšie a detailnejšie rozprávať v podcaste, na ktorý vás pozývam.